k dispozícii, aby ste si ho vedeli buď pozrieť ešte raz v kľude, poprípade s niekým, koho by táto téma zaujímala. V pondelok, alebo teda ako opäť nájsť tú jasnosť a energiu v každej tej bunke. Skúsme sa zamysleť, či poznáme ten moment. Ano, že predstavme si situáciu, máme nejaké plány, máme väčšinou rodinu, máme rôzne ambície, rôzne ciele, ale napríklad v hlave je tma. Ano, taký ten pohon, na ktorý som sa spoliehal, alebo sme sa spoliehali, jednoducho zrazu vypovie službu. Áno, stojíme na mieste, cítime len ako keby škrípanie a odpor. Našiel sa tu niekto? Stalo sa nám to niekedy? Ja si myslím, že každý z nás niečo podobné už zažil, alebo možno práve v tejto chvíli zažíva, to si odpovedzte sami. V každom prípade dobrá správa je, že nie je to únava, áno, ktorú nejakým spôsobom vyležíte ako nejakú chrípku, ale je to pocit, že ten môj systém jednoducho, povedzme to tak, definitívne zamrzol a väčšina ľudí nevie, ako ho nejakým spôsobom reštartovať. Takže ešte raz vám prajem krásny dobrý večer. Tí, ktorí ste tu na prvýkrát, moje meno je Krkoška Pavol. No a poďme sa na túto tému pozrieť trošku viacej a možno z takého pohľadu viac tých skúseností a toho, čo to pre nás znamená a čo s tým vieme vlastne spraviť. V pondelok sme si rozobrali, čo a prečo sa nám dejú tieto veci, ako sú tie pocity, či už z vyhorenia, rôzne poruchy pozornosti, poruchy sústredenia, dokonca strata alebo poruchy pamäte. Áno, toto sú veci, ktoré sa stretávame každý jeden deň, jednoducho to pribúda a sme si to rozobrali, že prečo sa to vlastne deje. A rozobrali sme si v podstate dva produkty, a to konkrétne Alpha Omega Dreams a Alpha Omega Brain. A takisto v kombinácii, čo to robí s produktom Alpha Omega Box. Áno, a dozvedeli sme sa, ako sa dá táto situácia riešiť, pokiaľ máme takéto problémy alebo sa s týmto stretávame a ako sa vlastne môžeme späť vrátiť do toho každodenného života, aby sme mohli fungovať lepšie. Takže pozrime sa, ako sa to prejavuje u väčšiny ľudí alebo s čím sa tak nejakým spôsobom často stretávame. Možno niekedy sme zažili, že máme taký pocit, že sa cítime ako keby v úvodzovkách duch vo vlastnom dome. Áno? Toto, myslím si, že je asi taká tá najväčšia bolesť. Áno? Že predstavme si situáciu, prídem domov k ľuďom, na ktorých mi záleží, ktorých napríklad milujeme, ale nemáme im čo dať. Jednoducho deti, každý má takú skúsenosť, deti sa chcú hrať, partner sa chce rozprávať, ale my vnímame len nejaký statický šum. Áno, sme nejakým len tieňom, ktorý mechanicky prezúva večeru, alebo v podstate je len prítomný. Ale tá prítomnosť alebo tá pozornosť je vlastne fuč. Je to preto, lebo ten mozog doslova bojuje o prežitie v tom digitálnom smogu, to je to, čo sme si vysvetľovali. No a moja otázka je tá, že či chceme takto pokračovať a či chceme, aby treba tie naše deti, na ktorých nám záleží, si nás takto pamätali. Veľa ľudí si túto situáciu samozrejme uvedomuje, keď potom následne nad tým uvažujú a samozrejme to nikomu nevyhovuje, chcú to riešiť a pýtajú sa sami seba, čo s tým vlastne viem spraviť a dostávame sa do takého ako keby zúfalého kolotoču. Ja sa pokúsim to vysvetliť, že čo to vlastne znamená, pretože myslím si, že každý tým prešiel. Ja mám takisto nejaké skúsenosti práve s takýmito vecami. A ten zúfalý kolotoč myslím tým v podstate kofeín, cukor, rôzne látky a to rovná sa drahý moč. Ano, to znamená, keď to tak úplne zjednoduším, tak tieto rýchle riešenia nefungujú alebo nefungujú
tak, aby sme boli s tým spokojní. To znamená, dajme si otázku, áno, čo urobíme ako prvé, keď sme v takomto pocite. To znamená, niekto si dá ďalšiu kávu, niekto si dá niečo sladké, aby teda dostal do seba ten cukor, niekto si dá napríklad magnézium, najlepšie niekde z reklamy. No ale dajme si ruku na srdce, kedy to naozaj naposledy pomohlo. A nemyslím, že pomohlo na 10 minút, ale pomohlo nejakým spôsobom, že dlhodobo. Áno? Inými slovami, len si požičiavame tú energiu, dá sa povedať, z tej našej budúcnosti na vysoký úrok. Áno, je to v podstate pasca, je to pasca pre spotrebiteľa, pretože keď to porovnám na nejakom príklade, tak dá sa povedať, že doslova lejeme olej na motor, ktorý jednoducho je zanesený nejakým pieskom alebo niečím. To znamená, že tie živiny sa jednoducho k bunkám ani nedostanú, pretože tie naše vnútorné potrubia jednoducho sú nepriechodné. To je to, o čom sa stále rozprávame. Poďme si rozobrať, že čo sa vlastne deje. Aká je tá pravda okolo toho. Keď si to zoberieme alebo rozrobíme na drobné, tak dá sa v jednoduchosti povedať, že ten problém je v úvodzovkách v tých zamknutých dverách tej našej biológie. Áno, to znamená, že predstavte si to tak, že ten mozog nás jednoducho nevypína, pretože je lenivý alebo že by sa mu nechcelo. On jednoducho, jeho prioritnou úlohou je nás chrániť. Áno, to znamená, že on nás chráni. Je to v podstate bezpečnostná poistka pred, nazveme to nejakým totálnym vyhorením. Áno, jednoducho hľaduje, hoci do seba ľudia dávajú spustu vitamínov, spustu vecí, ale proste on hľaduje. Pokiaľ jednoducho neodomkneme tie bunkové steny a nevyčistíme tú cestu, tak jednoducho povedané, ten človek môže užívať alebo dávať do seba čokoľvek a výsledkom bude skoro nula. Áno, takto to jednoducho funguje. To znamená, že ak niekto potrebuje nejakým spôsobom skratku, poďme sa o tom pobaviť, nie nejakú náplasť. Áno? Pozrieme sa trošku na čísla, o čom hovorím, aby sme si to vedeli predstaviť. A tie čísla sú alarmujúce. 76% ľudí pociťuje aspoň jeden syndrom vyhorenia. To je neuveriteľne vysoké číslo. A ďalšia vec, ktorá je možno podstatná si uvedomiť, že 2/3 ľudí má problém vôbec rozpoznať, pokiaľ takýto kolaps nastáva. Áno, to znamená, oni si to jednoducho nevšimnú. A 83% ľudí jednoducho rieši len ten symptóm, alebo teda príznak, ale vôbec neriešia príčinu. Áno, to znamená, keď to poviem inými slovami, tým 83% ľuďom to jednoducho nedochádza, lenže oni väčšinou budú tí poslední, ktorí si to jednoducho všimnú a to prináša nejaké následky. Ja by som bol rád, keby sme si teraz spoločne pozreli skúsenosť. Ja som nahral jedno video s veľmi dobrým známym pánom Googlom, Lacim, ktorý má skúsenosť takisto s týmito vecami. Tak ak dovolíte, ja by som to pustil a budem rád, keď si to vypočujeme.
Prosím, není nic slyšet. Počujeme sa? Vie mi niekto potvrdiť, prosím vás? Tebe slyšíme, ale ta zkušenost není slyšet. A video vidíme? Ano, vidím. Počuť, jenom slide. Občas to vypadává. Chvilku tak a chvilku tak. Nepočujem vůbec. Ani video, nic, je tam jenom obrázek a žádný zvuk není slyšet, Palko. OK, lebo ide to cez YouTube. Skúsime to ešte raz, pardon. Teraz by to malo byť lepšie. Takže krásny dobrý deň prajem. Mám tu dneska hostia, pána Laciho. Veľmi si vážim, že prišiel, pretože práve sa vrátil z Vietnamu. Ja by som chcel nadviazať na včerajší webinár, ktorý bol zameraný na skúsenosti jednak s Alfa Omega Boxom, ale bolo to zamerané na myslenie, poruchu pozornosti, poruchy sústredenia, straty pamäte. A rozoberali sme dva produkty. Jeden z nich bol Dreams a druhý bol Brain. To sú produkty, ktoré sú zamerané práve na tieto problémy. A keďže Laciho už nejaký ten čas poznám a má s tým skúsenosti, tak mu budem veľmi vďačný, keď sa s tými skúsenosťami podelí aj s vami. Aby som ho trošku predstavil, tak Laci sa venuje 30 rokov, môžeme povedať 30 rokov, ako inštruktor bojových umení a veľmi úspešne, a takisto sa venuje streľbe, alebo teda učí ľudí strieľať, alebo takisto inštruktor v streľbe, kedy je toto, by som povedal, veľmi dôležitá téma z hľadiska práve tej pozornosti a sústredenia, pretože tie skúsenosti, či už aj na tej strelnici alebo pri tých bojových umeniach, no pokiaľ sa človek úplne nesústredí, tak môže to mať fatálne následky. Dobre hovoríme? Dobre hovoríme. Ale to je iná téma. Takže ďakujem, že si Laci našiel čas a ja by som mu položil pár otázok na túto tému. To znamená, ešte raz, téma je poruchy sústredenia, strata pamäte, poruchy pozornosti. Tak kedy si všimol takéto veci, že začína ti to komplikovať život, alebo vôbec niečo takéto sa u teba dialo? Ďakujem pekne za slovo. Takže ja som si všimol tieto veci u seba už dlhší čas. Ja si myslím, že už asi 3-4 roky vyhľadávam nejaké takéto suplementy alebo niečo takého, aby mi to pomáhalo. Lebo musím sa sústrediť samozrejme na mojich tréningoch s mojimi klientami. Takže ja už asi 3. rok používam Brain, vďaka Palimu samozrejme. My sa aj spoznali ešte u mňa v telocvični a on mi doporučil, nech to vyskúšam samozrejme. Už som mal s tým také nejaké veci, hovorím si sebe, že samozrejme vyskúšam to Pali, ale už som mal v sebe také niečo, že už toľko vecí som vyskúšal, mne už nič nefungovalo, tak niekde som tomu neveril. Samozrejme som to vyskúšal, doteraz to si užívam, aj teraz som prišiel preto. Ale akože moje skúsenosti s Brainom sú veľmi dobré, lebo ja som prišiel na to, že úplne sa viem sústrediť, samozrejme. Niektorí ľudia takéto až mládež, čo sa týka mládeže, užívajú veci ako napríklad nejaké Red Bulli a tieto veci kvôli tomu, aby sa sústredili, neviem, na 10-20 minút a potom to pominie. Ale moje skúsenosti s Brainom sú také, že dlhodobé, to znamená, že ja keď užívam Brain, pre mňa to je také, že 6-7 hodín denne viem fungovať samozrejme mozgovo na tom, lebo predtým som mal také problémy, že som bol dosť ústatý, samozrejme, a necítil som sa dobre jednoducho. A teraz to je úplne iné, na inej báze fungujem a pravidelne, takže na dennej báze samozrejme. Takže pre mňa to je
zážitok niekde používať brain. Toľko asi k tomu. Takže keď to nejakým spôsobom, ak som to správne pochopil, pri tých tvojich tréningoch, keď si trénoval to bojové umenie, alebo treba bol si s niekým na tej strelnici, tak si pociťoval, že tá pozornosť nie je taká, akú by si potreboval. Áno, tak som to pochopil správne. Dobre, ako dlho používaš ten produkt? Hovoril si okolo 3 rokov. Okolo 3 rokov, áno. A ako by si povedal, čo si všimol ten rozdiel? V čom ti to napríklad zlepšilo ten život? Samozrejme, ten rozdiel som si všimol o tom, že viac som sústredený. Jedna vec, aj mozgovo, aj telovo, samozrejme, aj duševne, keď to tak vezmeme. Pre mňa to je také, že ja pracujem 6-7 hodín, ako som vám hovoril, a v kuse byť a sústrediť sa a prejde mi denne možno, že 150 ľudí rukou, samozrejme. A sústrediť sa na tých ľudí, samozrejme, to je niekde umenie, niektorí ľudia to poznajú, ale samozrejme som si už zvykol na to, že pre mňa ten pocit toho brainu, jak mi to funguje a ani si to teraz aj neviem predstaviť bez toho, samozrejme, a ja mám, i keď nevyzerám, tak mám 48 rokov, takže pre mňa to je dôležitá vec teraz v živote, ktorú používam, vďaka pánovi Krukoškovi, tomu nikdy nezabudnem, takže to je taká fáza, etapa v mojom živote, kde teraz brain berem a cítim sa dobre. Viem to len odporučiť aj mladším, aj starším, takže z môjho hľadiska asi toľko to o tom. Takže odporúčil by si to aj tým mladým, pretože zrejme, keď trénuješ aj tých mladých, tak predpokladám, alebo keby som sa spýtal, keď to zhrneš, hovoríš o dosť veľkých počtoch ľudí, ktorí ti prejdú denne cez ruky. Podľa teba aj tá mladá generácia má problémy s tým sústredením a s pozornosťou? Ako to vnímaš? Jasné, vnímam to dosť tak, lebo vidím, mám deti, samozrejme učím deti, mládež, mám od 5 rokov až do tých 25, možno že aj viac. Samozrejme vidím tú nesústredenosť, lebo niektorí ľudia pred 10-15 rokmi sa vedeli sústrediť možno, že na jednu vec, čo som vysvetľoval, alebo na nejaké techniky, keď sa už potom bavil na tých bojových umeniach, asi sa vedeli sústrediť 3-4 minúty. Teraz možno, že sa vedeli sústrediť, keď preháňam, možno, že 2 minúty alebo minútu a pol. Je to ťažké s tou sústredenosťou. Samozrejme, vedel by som to odporúčať. Aj by som to odporúčal, aj môj syn to bral, samozrejme, aj odtedy sa cíti lepšie. Mám 6-ročného syna, mali sme aj my problémy v domácnosti s týmto. A vďaka Palimu, samozrejme, sa to zmenilo a jedine to viem doporučiť aj mladším takisto. Treba to vyskúšať, samozrejme. Dobre, takže veľmi pekne ďakujem za túto skúsenosť. Verím, že to pomôže aj vám ostatným, ktorí ste zaregistrovali vo svojom okolí alebo u seba, že začínajú takéto problémy. Včera sme si vysvetľovali, čím je to spôsobené. A vo štvrtok vlastne máme k tomu práve tieto skúsenosti, to, ako to tým ľuďom dokáže zlepšiť život a čo sa dokáže zmeniť. Takže ďakujem ešte raz Lacimu, vážim si to, že si našiel čas. Ďakujem pekne za pozvanie. Prajem krásny deň. Majte sa, dovidenia. No, takže verím, že teraz to už bolo počuť, že to bolo v poriadku. Poďme teda ďalej. Ja by som to len zhrnul. Ja ďakujem za túto skúsenosť, pretože naozaj stretávame sa pravidelne a tie výsledky sú veľmi zaujímavé, aj tak, ako spomínal s tým jeho synom. A takýchto príbehov máme pomerne veľa, kde už tie deti, ktoré majú ten vek od tých 5-6 rokov, majú práve tieto problémy, rôzne poruchy pozornosti, poruchy sústredenia. A tam tie skúsenosti vidím už zhruba po 2-3 týždňoch, tie deti začínajú fungovať úplne inak. Takže toľko k tejto skúsenosti. Poďme si teda povedať, čo by sme mali robiť, ako by mohla vyzerať tá správna cesta. To znamená, čo to znamená? Vyčistiť, odomknúť a nasytiť. Áno, skúsme si to predstaviť nasledovne, že tá diaľnica, to je vlastne za mňa ako ten alfa omega box. V tejto situácii a v tomto ponímaní to slnko je ako keby ten brain a mesiac je dreams. Čo to znamená? Toto je doslova skratka, ktorú tí ľudia
hľadajú, pretože vybudujeme najprv práve tú diaľnicu pomocou toho práve alfa omega boxu, aby sa tie živiny vôbec mali ako dostať k tomu mozgu. Potom cez ten deň dodávame, dá sa povedať, to vysokooktanové palivo s tým produktom Brain, aby tá pozornosť bola oveľa ostrejšia a výrazným spôsobom sa zmenila. No a v noci jednoducho na základe Dreamsu si predstavme, že pošleme tú čatu tých upratovačov, ktorí jednoducho vymetú ten v úvodzovkách mentálny odpad, aby sa človek ráno dokázal zobudiť ako nový. Takže toto je za mňa tá cesta, ktorá netrvá dlho. Bavíme sa radovo o tých 3 mesiacoch, pokiaľ teda zahrňam do toho aj alfa omega box a tie výsledky sa dostavia. Pokiaľ sa bavíme o produktoch Dreams a Brain, tak ten Dreams sa užíva pol hodinu pred tým spánkom. Tam ako náhle sa doplní melatonín a doplnia sa veci, ktoré to telo potrebuje, tak u niekoho sa ten odpočinok prejaví, alebo ten spánok lepší sa prejaví u niekoho na druhý deň, u niekoho to trvá týždeň, 2. A skúsenosť s tým Brainom je vlastne taká, že väčšinou ten týždeň, 2 trvá, kým sa všetky tie veci zabudujú tak, ako majú a začnú sa dostavovať tie účinky a viditeľné a hlavne citeľné zmeny. Poďme sa teda pozrieť ešte na ďalšiu skúsenosť, ktorú mám pre vás pripravenú. Jedná sa o pani Janku. V podstate ona mi napísala, že najväčší dar nie je to, že stíha robiť viac tabuliek, ale je to ten pocit, že keď príde domov, tak nezalezie do tej pomyselnej hmly, ale ide sa blázniť s deťmi. Keďže Janku poznám a sme sa o tom viackrát bavili, tak ja by som to povedal tak, že čo to pre ňu znamená. No, keď sa bavíme o týchto súvislostiach, tak jednoducho ten jej mozog už, predstavte si to tak, že neškripe, že proste funguje. Tie jej bunky jednoducho sú nasýtené a ona dokáže byť opäť prítomná v tom každom momente. Áno? Takže keď mi opisovala ten svoj postup, tak povedala, že vlastne 3 týždne jej trvalo, kým pocitila tie prvé zmeny na tej energii. Zhruba po 2 mesiacoch má o 80% menej únavy ako kedykoľvek predtým. To je, myslím si, že výrazný progres. No a dá sa povedať k dnešnému dňu, že doslova žije tie momenty so svojou rodinou takmer na 100% v prítomnosti, pretože toto je tá kľúčová vec, žiť práve v tej prítomnosti. Takže a takýchto skúseností samozrejme pribúda, inak odporúčam si pozrieť aj na stránkach referencie a verím tomu, že veľa ľudí si tam nájde práve tie svoje príbehy. Poďme teda ďalej. Aká je tá voľba? Áno, staré trápenie alebo nový štart? Ja keď by som to mal zjednodušiť, tak by som to videl asi takto, že máme v podstate 2 cesty. To znamená, že môžem jednoducho odísť a zajtra opäť bojovať s týmito problémami, s tými, nazvem to, škrípajúcimi kolieskami v tej svojej hlave, alebo si môžem priznať, doslova a jednoducho priznať, že si zaslúžim viac. Áno? Že zaslúžim si, a myslím si, že každý človek si zaslúži sa cítiť jednoducho lepšie, cítiť doslova nažive. Áno, toto nebereme ako investíciu do nejakého produktu, do nejakej krabičky. Jednoducho je to investícia do tých mojich budúcich rán, áno, do tých vzťahov, do toho zmyslu života a do tej jasnej budúcnosti. Takže toto je za mňa veľmi dôležité a skúsme sa na to pozrieť z takéhoto pohľadu. To, čo sme si dneska pre vás pripravili, tí, ktorí váhajú alebo zvažujú, že by chceli niečo takéto pre seba spraviť, tak sme si pripravili taký, ja to nazvem balík, mentálny reštart komplet a jednoducho ten servis začína práve teraz. Poďme sa na to pozrieť, že čo to znamená, alebo ako to vyzerá. Takže takto nejako, ako to vidíme na zlave,
alebo teda na slajde. Predstavte si to tak, že dnes môžete dostať kľúč od jednoducho vlastného servisu. Áno, to znamená, tento mentálny reštart komplet dneska môžete mať s 25% zľavou a to je práve tá vaša cesta, ktorú viete jednoducho dosiahnuť alebo dostať sa tým výsledkom, o ktorých sme sa doteraz bavili. To znamená, máte možnosť urobiť pre seba, pre svoje zdravie a pre ľudí, na ktorých jednak vám záleží, pre ľudí, ktorí vás potrebujú, jednoducho máte možnosť byť v plnej síle. To znamená, ak to niekoho zaujíma, kľudne buď sa obratne na niekoho, kto vás sem pozval, alebo kliknite na ten odkaz, hej, a poďme začať robiť ten reštart dneska spoločne. Verím, že vám to dáva zmysel, že je to pre vás zrozumiteľné. Ja sa ešte pozriem, či máme k tejto téme nejaké otázky alebo niečo, čo by bolo nezrozumiteľné. Budem sa snažiť na to odpovedať, takže dajte mi sekundu. Áno, tu sa píše, že to nebolo počuť, ale že už teda je to v poriadku. Dobre, nevidím žiadne otázky k tomuto. Takže na záver je to z mojej strany všetko. Samozrejme, záznam bude vyhotovený a budete ho mať k dispozícii. Takisto by som ešte možno chcel zdôrazniť, že tento balík je časovo limitovaný a je tam obmedzený počet kusov, takže ako sa hovorí, vesmír miluje rýchlosť. Počúvame to často a to isté platí aj v tomto prípade. Takže za mňa je to všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Prajem krásny zvyšok večera a príjemné nakupovanie. Majte sa pekne a pekný večer. Ďakujem pekne, pekný večer. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou, dobrou noc. Děkuji, hezký večer.
Grafika náhled obrázku. Přehrát, klávesová zkratka k přepínací tlačítko nedostupné. Přehrát, klávesová zkratka k přepínací tlačítko nedostupné.